Občianske združenie Centrum osvety chovateľov spoločenských zvierat pripravilo pre milovníkov štvornohých priateľov zaujímavú akciu. Počas jarmoku mohli v ich stánku využiť líčenie vizážistky alebo prispieť dobrovoľným príspevkom na veterinárne ošetrenie a stravu pre psíkov. Dobrovoľníci z tejto mimovládky sa zameriavajú na záchranu opustených a túlavých zvierat. Intenzívne spolupracujú s útulkom pre psov, ktorý prevádzkuje mesto Michalovce. Útulok zabezpečuje psíkom kompletku, to znamená očkovanie, čipovanie a odčervenie, to hradia oni, platia zamestnanca, platia nájom a všetko, čo je s tým spojené. My už zaobstarávame psíkom stravu a veterinára, čo sa týka ďalších úkonov veterinárnych, napríklad operácie, lieky, zháňame dočasky, zháňame domovy, riešime adopcie. Združenie funguje už 2 roky a počas existencie urobilo veľký kus práce. Okrem podujatí pre verejnosť pracuje na získavaní finančných prostriedkov. Dobrovoľníci využili na sklonku prázdnin jarmočný čas a vo svojom stánku poskytovali informácie o aktivitách združenia i o voľných psíkoch na adopciu. Pre dámy pripravili líčenie v hodnote 5 eur, ktoré putovalo do zbierky pre potreby opustených zvierat. Prepojenie profesie a lásky k štvornohým priateľom figuruje aj v osobe vizážistky, ktorá líčenie ponúkala bez nároku na odmenu. Momentálne začínam študovať veterinu, vyštudovala som kinológiu a psi ma sprevádzajú celý môj život. Som profesionálna cvičiteľka, keď si som robila dočasky a láska k zvieratám. Združenie má momentálne 5 aktívnych členov, ktorí tejto dobrovoľníckej práci venujú veľa zo svojho voľného času. Financie pre svojich zverencov získavajú predovšetkým zo zbierok a z darov od láskavých ľudí. Veľkou pomocou sú pre združenie aj dočasní opatrovníci. Dočasný opatrovník si vezme psíka na nejaký čas k sebe domov. My hradíme všetky náklady, čo sa týka stravy a veterinára, ale on má v dočaske toho psíka, kým sa mu nenájde nový domov alebo ďalšia dočasná opatera. No, myslím, že je to dobrá vec a majú ako tam veľmi dobrých tých pomocníkov. No, sú to, napríklad moja neťarka je, ona je ako profesorka, učí na gymnáziu, no ale ako, to je ako jej vedľajšie zaľuba, alebo ako by som to povedal. No, takže sa o to stará, no a ona ako ma do toho dostala. Mám rád zvieratka, psíkov, samozrejme aj ľudí. Dočasná opatera má množstvo výhod pre psíkov, ale aj pre dočasných majiteľov. Ty si spolu so svojou rodinou môžu tak povediac na nečisto vyskúšať, čo starostlivosť o psíka znamená. Stabilní dočaskári zas pomôžu zvieratkám, ktoré by bez ľudskej starostlivosti zahynuli, prípadne žili neľahký život na ulici. Aktuálnu ponuku psíkov do dočasnej starostlivosti nájdú záujemci na pravidelne aktualizovanej facebookovej stránke Útulok pre psíkov Michalovce. Ochota pomáhať bezbranným tvorom sa prejavila aj pri akcii Líčenie pre psíkov. Počas 2 dní vyzbierali členovia združenia 312 eur.